Píše sa rok 1978. Svet je rozdelený železnou oponou a Vatikán prežíva jednu z najväčších kríz modernej doby. Je to tzv. Rok troch pápežov. Ján Pavol I zomiera po 33 dňoch vo funkcii. Svet zatajuje dých, keď sa kardináli opäť zamykajú v Sixtínskej kaponke. Po 8 kolách napínavého hlasovania prichádza šok. Novým pápežom sa nestáva Talian, ale 58-ročný arcibiskup z komunistického Poľska Karol Wojtyła. Stáva sa prvým netalianskym pápežom po 455 rokoch. Habemus Papam! Keď prvýkrát prehovoril, jeho slová boli pokorné. Priznal, že prichádza z ďalekej krajiny, že mal strach prijať túto úlohu a že si nie je istý ani svojou taliančinou. No napriek tomu prijal svoje poslanie s vierou, pokorou a dôverou. Za týmto okamihom sa skrýval príbeh. Príbeh chlapca z malého mesta na juhu Poľska. Volal sa Karol Wojtyła. Ako dieťa hrával futbal, miloval divadlo, no jeho život nebol jednoduchý. Už ako mladý prišiel o matku, neskôr aj o brata a otca. Strata a samota ho formovali od útleho veku. Hneď od začiatku dal jasne najavo, že tento pontifikát bude iný. Kým predchádzajúci pápeži zostávali vo Vatikáne, on vyšiel medzi ľudí. Počas svojich rokov vo funkcii navštívil 129 krajín a precestoval viac než 1 000 000 kilometrov. Kdekoľvek prišiel, prichádzali milióny. Svet si začal uvedomovať. Toto nie je len pápež, toto je fenomén. 13. mája 1981 sa svet na moment zastavil. Na námestí svätého Petra zazneli výstrely. Turecký atentátnik Mehmet Ali Akça vystrelil z bezprostrednej blízkosti. Pápež bol ťažko zranený. Guľky zasiahli jeho brucho a len o milimetre minuli životne dôležité orgány. Prežil len zázrakom. No to, čo nasledovalo, šokovalo celý svet ešte viac. Svojmu atentátnikovi odpustil. O 2 roky neskôr ho osobne navštívil vo väzení. A guľku, ktorá ho takmer zabila, nechal vložiť do koruny Panny Márie vo Fatime. Veril, že to nebola náhoda. Že jeho život zachránila Panna Mária. Ako Slovan mal Karol Wojtyła veľmi špecifický vzťah k nášmu regiónu. Na Slovensko prišiel 3-krát. V roku 1990, tesne po páde totality, vystúpil z helikoptery vo Vajnoroch. Hoci protokol jasne diktoval, že pápež boskáva zem iba v hlavnom meste, ktorým bola Praha, on okamžite poklakol a poboskal slovenskú pôdu. Bolo to vnímané ako obrovské gesto uznania našej identity. V roku 1995 zažilo Slovensko nevídaný fenomén. Na jeho omšu na Mariánskej hore v Levoči prišlo vyše 650 000 ľudí, čo z nej dodnes robí najväčšie zhromaždenie v dejinách Slovenska. Počas tejto cesty si tiež osobne vyžiadal návštevu Vysokých Tatier. Pri Slieskom dome sa posadil a v tichosti sa pozeral na štíty. Povedal vtedy známu vetu: Tatry nás nerozdeľujú, Tatry nás spájajú. Posledná návšteva v roku 2003 bola iná. Bol už ťažko chorý. Trpel Parkinsonovou chorobou a nevládal ani stáť, ani plynule rozprávať. Vatikán zvažoval zrušenie cesty, on však odmietol. Chcel prísť. Pre mnohých veriacich aj neveriacich to bol silný dôkaz toho, že ani extrémne utrpenie ho nezastavilo. Posledný krát ho svet videl koncom marca 2005. V okne nad námestie svätého Petra stál už veľmi slabý muž. Nedokázal hovoriť, len zdvihol ruku a požehnal davu. O niekoľko dní neskôr, obklopený najbližšími, vyslovil svoje posledné slová. Dovolte mi odísť do domu Otca. 2. apríla 2005 o 21:37 večer zomrel Ján Pavol II vo veku 84 rokov. Správa o jeho smrti obletela celý svet. Do Vatikánu prichádzali milióny ľudí, aby sa s ním naposledy rozlúčili. Na jeho pohreb prišli približne 3 milióny veriacich. Dav skandoval jediné slovo: Svätý. Hneď. A cirkev ich napokon vypočula. K jeho svetorečeniu viedli aj udalosti, ktoré nedokázala vysvetliť veda.
Po jeho smrti sa dvom ťažko chorým ženám, francúzskej reholníčke trpiacej Parkinsonovou chorobou a žene z Kostariky s poškodením mozgu, náhle a nevysvetliteľne vrátilo zdravie po modlitbách k nemu. Cirkev tieto uzdravenia uznala za zázraky. A práve na ich základe bol v roku 2014 vyhlásený za svätého. Príbeh chlapca z Poľska sa tým neskončil. Pokračuje v srdciach ľudí dodnes. Symbolickú bodku však napísal vietor na jeho pohrebe. Na pápežovej rakve ležal otvorený evanjeliár. Prudký závan vetra v ňom listoval, až kým knihu definitívne nezavrel. Bol to posledný odkaz bez slov. Dielo je dokonané. Kniha života sa dopísala. Začal sa príbeh svetca. To je odo mňa k tomuto silnému príbehu všetko. Ďakujem vám, že ste pozerali až do konca. Nesmierne si to vážim. Príprava týchto videí ma stojí veľa úsilia, preto som vďačný za každý like či odber. Je to pre mňa znamenie, že táto práca má zmysel. Ahojte.